Takže čudia, si tam ešte videa, no a v dnešnom videu tu máme zase push, musím niečo urobiť inakšie ako push. No a teraz to bude taký kratší push, ale verte mi, že mi trval fakt dlho. Budeme pushovať Spike'a na 35-ku, kvôli tomu, že som dostala tento super skin. A moc ďakujem za prekonali sme 1000 sliadnutí, čo je naprosto insane a mám 14 odberateľov, takže každý, kto klikol na to tlačítko odberu, je fakt frajer. Ak chceš aj ty byť frajer, tak klikni na to tlačítko odberu. Je to zadarmo, takže jo, myslím si, že by sme mohli zrovna na to. Prvé 3 hry sa mi podarilo vyhrať, ale zase potom aj prehrať. Ešte sa mi podarilo vyhrať, no potom... A hneď na to z mytického star dropu mi padol frag, takže ak chcete jeho push, tak dajte odber. Potom som prehrala, nakoniec som nejaké tie 2 hry vyhrala. A hneď na to sa ku mne pripojila moja kamarátka a mali sme remízy. Potom som znova prehrala a potom ešte znova. No nakoniec som vyhrala a potom samozrejme aj ďalšiu hru. Samozrejme musela prísť aj nejaká tá prehra, ale ostatné 2 hry som vyhrala. No a tu už máme 35. rank.